Vianoční zázrak. Jazero Tahoe, rok 1997. Prečo sa to volá izolepa? Neviem. Zkrátka sa tak volá. A čo používali, než vynašli pásku? Neviem. Že by špagát? Alebo gumu. Čo? Fuj! Nemyslím žuvačku. Ale živicu zo stromov. Z nej predsa je. Z miazgy stromov. Odkiaľ to všetko vieš? Bavia ma knihy. Hotová. A ja. Čo je? Asi by si potreboval knihu o balení darčekov. Cení sa aj úmysel. Tak poď. Nepostav sa na ňo. Fíha. Fakt vyzerajú ako anieli. Vravel som ti. Veríš na anielov? Pravdaže? Hovoríš to, ako keby si ich videl. Povedz pravdu. Nemusíš niečo vidieť, aby si na to verila. Ani Boha nevidíš, nie? Je ti zima? Je. Tak poď. Asi som zasa stratila rukavice. Nevieš, kde sú? Môžeme sa rozdeliť. A druhú ruku daj mne. Asi by som sa mala vrátiť do mojej izby. Áno, aj ja. Počkaj, ešte jednu vec. A sme tu. A čo by sme mali robiť? Smiešné grimasy ako... Alebo... Alebo... Alebo budeme normálni? Hej. Nie, nie som pripravená. Zavri oči a ver mi. Dobre. Uvidíme sa zajtra, áno? Dobre. O ktorej otvárate darčeky? Čo najskôr. Ale hneď potom sa stretneme. Dobre? Fajn. Šťastné a veselé. Najlepšie Vianoce na svete. Najlepšie. Mami? Oci? Mrzí ma to, ale zas som stratila rukavice. Mami? Kde je ocko? On... odišiel, moja. Ale vráti sa však. Mami. Veď je štedrý večer a... Nie. Nie, Maggie, je mi to ľúto. Bude to fajn, Maggie. Ďakujem pekne. Už nikdy nič nebude fajn. Nikdy. Ani Vianoce. Nastup, Maggie, je čas ísť. Maggie, poď! Neprestaň veriť, Maggie. Najlepšie Vianoce na svete. Ver v nás. Westchester, New York. O 20 rokov neskôr. Ahoj, Lauren, tu je Maggie.
Dostala som tvoj odkaz a mala si smutný hlas, tak radšej volám. Pardon, prepáč. Prepáč, práve odchádzam z práce. Po škole idem po Jordana, ale chcem sa s tebou porozprávať. Tak mi brnkni. Dúfam, že si okej. Ako sa má môj fešák? A kde je slečna Kleinová? To neviem, ale umieram od hladu. Ale mala ťa strážiť. Veď aj druhé decka to robia. Mňa nezaujíma, čo robia druhé decka. Mám so školou dohodu. Mami, už nie som malý. A myslíš, že zlé veci sa stávajú len malým? Okrem toho je to lepšie a umieram od hladu. Jordan, vôbec neumieraš, jasné? Si hladný a umieram, môžeš povedať, keď to chceš prehnať, ale neumieraš, dobre? Nemá to logiku. Poď. Nie, tadiaľto. Kam ideme? Chcem sa porozprávať s pani Diliovou. Mami, nerob to. Čo? Nejdem nič robiť, len sa porozprávať. Maggie? Pani Diliová, mali sme dohodu. Ubezpečujem vás, že slečna Kleinová je veľmi svedomitá. Kto vie, čo všetko sa mu tam mohlo stať? Naši žiaci sú v absolútnom bezpečí. Ale aj tak sa s ňou porozprávam. To si cením. Viete, opatrnosti nie je nikdy dosť. Rozumiem. Tak vám ďakujem. Než pôjdete, práve som vám chcela volať. Chcela som sa spýtať, aký je Jordan doma. Ako to myslíte? Nie je to nič strašné, len nevyužíva svoj potenciál. Nezvažovali ste doučovanie? Doučovanie? Nepotrebuje doučovanie. Trochu zaostáva. Nechápte ma zle, je to bystrý chlapec, ale akoby bol trochu roztržitý. Mnohí naši žiaci využívajú osobnejší prístup a... Nepotrebuje osobnejší prístup k niekomu cudziemu. Toto je včerajší test z matematiky. A tu je meno človeka, s ktorým máme dobré skúsenosti. Viete, asi by som s ním mala tráviť viac času. To je všetko. Len mi to napadlo. Rozhodnite sa a prajem vám šťastné a veselé. Isté, aj vám. Ďakujem. Tak poď, láska. Ideme. A čo chceš robiť cez vianočné prázdniny? Neviem. Napadlo mi, či by som si nevzala v práci voľno a nezašli by sme do múzea, či do knižnice. Do knižnice? Hej, do knižnice. Vieš, prázdniny neznamenajú koniec školy. Dobre, každý deň v tvojom živote je len ďalším krokom na ceste k dobrému miestu na tomto svete. Nehraj múdreho. Neviem si pomôcť, stále sa mi od hladu krúti hlava. Tak vieš čo, doma mám pre teba prekvapenie. Budeme mať živý stromček? Nie, z tých môže byť požiar. To hovoríš vždy. No, lebo je to vždy pravda. Plus je z nich neporiadok. Hádaj ďalej. Príde ocko však? Nie. Nie poklad. Ocko nepríde. Ale príde k nám stará mama. Prečo taký slá tvár? A ostane až do Vianoc? Áno. Bude tu celé 2 týždne. Stavím sa, že prvé, čo povie, keď ma zbadá, bude... Ty si nám ale narástol. Presne toto povie. Pripútaj sa. Ty si nám ale narástol. Bože, rastieš ako burina. Burina? Mami. Ahoj, moja. Rada ťa vidím. Aj teba. Aká bola cesta? No, prechádzka to nebola. Viem, na cestách je blázinec. Bože. Aspoň som mala dosť času poprezerať si výzdobu. Milujem Vianoce v meste. A ja. So stromčekmi. Počula som. Prosím? Myslela si, že ideš za polárny kruh? Máme kúrenie. Vieš, nezaškodí byť pripravená. A vieš čo?
Niečo som vám priniesla. Hneď to nájdem. O, nie. Nech sa páči. Oh. Darček zo San Diego na váš stromček. Ďakujem. Len sa pozri, Santa na surfe, krása. Máte už stromček? Áno. Umelý. Mama vraví, že zo živých je neporiadok. Maggie, to je tá najväčšia hlúposť, akú som kedy počula. Vieš čo, poklad, nájdeš tomu niekde miesto. Mami, hádam by sme ťa mali uložiť, nie? Určite si ustatá. Poď. Bože, čo v tom máš? Nič extra. Vážený, ďakujem. Potrebujem len pár dní, možno tri. Vieš niečo presunúť? Dnes máš ešte stretnutie s Blackwellovým advokátom. Fajn. To by sa dalo preložiť. Tak by som mohla skôr vyzdvihnúť Jordana. Ale o štvrtej máš stretnutie partnerov. Oh, na to som zabudla. A potom si do konca týždňa každý deň na súde. Žartuješ? Až po prvom máš pár voľných dní. To nepôjde. A dvakrát volala tvoja kamarátka Lorín. Dobre, fajn. Zavolaj jej a dohodni mi stretnutie na hocikedy. Isté, a mala som ti pripomenúť doučovanie. Áno, áno, áno. Ďakujem. O, a Maggie, dýchaj. Vďaka. Casey Cummins, tutor. Áno, pane. Tak, o ktorý stromček by ste mali záujem? Fajn, prosím. Veľmi pekne ďakujem. Šťastné a veselé. Takže niečo takéto je jedinečný. Je z pravého plátna, prirodzene sfarbeného kvetmi. Wow. Žltá predstavuje mesiačik a ružová láskavec. Wow. Peru, wow. Len sa pozrite. A je to na dobrú vec, robia ich ženy, ktoré vedú liečebňu. Aha. Takže šťastná a veselé. Dobrý, volám Caseyho Cummingsa. Prebačte, je tu veľký hluk. Viete, chcem hovoriť... S Caseym Cummingsom, učiteľom. To som ja. Doučujem veľa detí zo školy v Brownlee. Áno, tam chodí aj môj syn Jordan. A potreboval by trochu pomôcť s matematikou. Aha, iste, koľko má rokov? Beriete aj kreditky? Pardon, pravili ste Maggie? Maggie Wrightová. Prekážalo by vám, keby som sa vám ozval ja? Teraz tu mám hrozný problém. Ale vlastne dobre. Alebo viete čo? Zavolám vám neskôr ja. Fajn, jasné. Len zavolajte. Alebo keby ste chceli, zastavte sa za mnou osobne. Mám bistro na Maple Lane 221. Áno. Dobre, tak zatiaľ, pán Cummins. Neskôr sa ozvem. Fajn, majte sa. Prepáčte mi. Chcete si to kúpiť? Mm-hmm. Skvelá voľba. Aký ti pripadal? No, roztržitý. Rozhodne neznel ako učiteľ. A ako presne má znieť učiteľ? Neviem, myslím, že mu patrí nejaké bistro. No a? Tak má dve práce? Zrejme podnikavý typ. Ja neviem. Neviem, keď potrebuje Jordan viac pozornosti, na to som tu ja. Veď čo viem o tom chlapovi? Mám len jeho číslo a adresu. Mám poslať decko k cudziemu mužovi? Čo povieš na toto? Kým budeš zajtra v práci, zájdem tam a obzriem si ho. Dobre? Zlatko, nemôžeš držať Jordana v skleníku. Musíš niečomu veriť. Prečo? Čo to do teba vošlo? Prepáč. Prepáč, len... Sú Vianoce. Fajn, zavolám mu. Ešte mu zavolám, dobre. Pane Bože. Ako vzniká sneh? Vieš čítať ľudské slova? Jordan? Poklad, kde si? Jordan? Oh. Ahoj, malý muž. Je čas ísť spať. To pochybujem. A ja si myslím, že nepochybuješ. A čo keď sa práve posunul čas? Ako to myslíš? Tak, že sa niečo stalo a... Nie je toľko hodín, koľko si myslíš. Niečo ako letný čas.
Nie, na to ti neskočím. Prepáč, Zlatko. Ale musíš sa dobre vyspať, lebo zajtra teba a babku čaká malá výprava. Zábavná či nudná? Lebo včera ma vzala do potravín. Núda. Sľubujem, že to nebude núda. Bude to zábava. Niekoho spoznáš a... Ak sa ti zapáči, porozprávame sa. Porozprávame sa o čom? O škole a tak podobne. To neznie veľmi dobrodružne. Vlastne, to neznie ani zábavne. Zjedol si všetok rozum na svete? Lebo presne to si myslíš. Stretneme sa hore a uložím ťa. Fajn. Dobre. Tri. Zariadiš, aby mala mama rada Vianoce? Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Hej, šťastné a veselé. Ahoj, Stacy, ako sa máš? Fajn, vďaka. Hej, dobré ránko, Billy. Dobré, Casey. Čo je, ty si tu spal? Kiež by sa dalo. Na spánok nemám čas, musel som všetko prechádzať. Chceš to, čo vždy? Áno. Fajn. Túto časť roka milujem. Možno by sme to mali mať vystavené celý rok. Ale to by poprelo zmysel sezónnej výzdoby, nemyslíš? Navyše Vianoce v júli? Ja ti neviem. A čo tak Vianoce každý deň? To by sa mi páčilo. Jasné, aby sme sa riadne nadreli. No, asi máš pravdu. Prosím, nech sa páči. Vďaka. Isté. Ránko moja, mám ťa v srdci. Maggie! Ahoj, Tanner. Dostala si môj odkaz? Áno, a ja som ti môj nechala, keď si bol na súde. Ako dopadlo vypočutie? No, to nie. Hovoríš o zákonoch? Povedz mi o parfume, ktorý máš na sebe. Vonia ti. Nože či. Aj by mal, lebo si mi ho kúpil ty. Mám rád štedrých mužov. Mali by ma klonovať. Vieš, podľa mňa aj jeden je. Až až. Meg? Smiem ťa dnes pozvať na večeru? Je tu moja mama. Nemôžem. Tak vezme Maju. A čo tak celú rodinu? Najvyšší čas, aby som spoznal Jordana, nemyslíš? Čo keby som ti brnkla po obede? Fajn. Budem čakať. Horúca čokoláda, skvelý nápad. Hej. Babi, keď si bola mladá, bola už elektrina alebo len sviečky? Museli sme mať sviečky. Ale niekedy sme nimi vyplašili dinosaury. No jasné. Vieš, že žartujem. Pravda, že sme mali elektrinu. Čím chceš byť, keď vyrastieš? Budem vynálezca. Fajn, to je dobrý nápad. Ako otec? Vieš, tvoj otec nie je vynálezca. On vynálezcov len zastupuje, keď chcú dať niečo patentovať alebo sa s niekým súdiť. Takže on nevynalieza? A často myslíš na otca? Ani neviem. Už som zabudol, ako vyzeral. Tak pokračujme v našej výprave, dobre? Asi by sme mali. No tak, a tu ho máme. Jordan, pozri. Nech sa páči, prosím. Stromčeky. Hej, počkaj ma. Zdravím, ako sa darí? Fajn. Wow. Mám tu tohto obra a ďalších mám vzadu. Pokojne si ich obzrite, keď chcete. Nádhera. Presne. Ozajstná nádhera.
Maggie, máš tu návštěvu na 11. Jasné, děkuji. Lorin. No tak, co se děje? Musíš ma zastupovat. Ide o Charlieho. Chce se rozviesť. Čo? Oh, bože, Lorin. Neverím. Sadni si. A si si istá. Už nejaký čas je to zlé. Povedala som ti, že sme boli na terapii. A myslela som, že zabrala. Veď aj ja. Pozorne sme si jeden druhého vypočuli a keď mi zas nepomohol s riadom milionty krát, už som ani nemukla, že mu nechám priestor. A potom sme sa minulý týždeň bavili, kam pôjdeme na dovolenku a bum, z ničeho nič. Vraj nejaká dovolenka, on chce rozvod. Som v šoku. A má právnika? Tak to musíš zistiť. Podľa toho budeme vedieť, ako vážne to myslí. A keď už niekomu vyplatil zálohu, chcem vedieť komu. Nemôžem uveriť, že sa to deje na Vianoce. Viem. Dobre to poznám. Zlepší sa to? Nie, ale vieš čo? Nebudem ti klamať. Lorin, nie, nezlepší sa to. Ani nezľahčí. Občas si myslím, že to najnebezpečnejšie, čo môžeš od muža počuť, je veta. Asi som sa do teba zamiloval. Lebo potom, ako keby sme otvorili obranu, vpustili dnu nádej. Odrazu pred sebou vidíme perfektný, krásny život a... 10 rokov na to sedíš u advokátky a prosíš ju o pomoc. Hej. Mrzí ma to. Vďaka za pomoc, kamoš. Za málo. Dobre. Takže... Tadiel? Aha, fajn. Bolo od vás milé, že ste ho nechali pomáhať. Jordan je blázon do stromčekov. A boli sme viac menej na blízku, tak mi napadlo, že sa s vami zoznámim osobne. Moja dcéra vám minule volala kvôli doučovaniu. Oh, viem, Maggie, spomínam si, jasné. Takže svoj čas delíte medzi doučovanie a toto tu? Viete, toto je nové, skúšame to len prvý rok. Niečo ako sezóna ponuka, taká dočasná. No, šikovné. A so ženou sme dávnejšie otvorili školu pre deti. Školu? Áno, vo Vermonte. A naši priatelia šili prikryvky. Oh. Oh, toto je nádherné. Je v tom všitá báseň? Áno. Tu je najhlbšie tajomstvo, ktoré nikto nevie. Tu je koreň koreňa a púčik púčika a nebo na nebi stromu, ktorý sa volá život. Nosím tvoje srdce. Nosím ho vo svojom srdci. I Cummins. Neverím, že sa to nepredalo. Totiž to bol svadobný dar. Ale školu sme pred pár rokmi predali, presťahoval som sa do New Yorku a začal som doučovať. To bistro som kúpil, aby som zarobil niečo bokom a ostal flexibilný. Jedna vec viedla k druhej a teraz som tu. Ospravedlnite ma na okamih. Vy ste, pravda, že? Vďaka. Ahoj. Zbadal som ťa vzadu. Haha, pozrime ho. Len to tam hod, Jordan. Hej, extra dodávka. Premýšľam, kto by mi vedel pomôcť zložiť tie čerstvo odpílené vianočné stromčeky. Môžem ja, totiž smiem. Vlastne, dovolíte? Radšej sa spýtaj, šéfa. Dobre. A nešmykni sa. Babi, vonku je asi milión stromčekov. Smiem ich pomôcť vyložiť, prosím. Neviem, budeš sa musieť spýtať, kedy si ho. Prosím. Ja nie som proti, ale nejaký čas to potrvá, tak keď chcete, dám na neho pozor. Možno sa tak aj lepšie spoznáme, čo? Presne tak. Zatiaľ vybavím pár vianočných telefonátov, budem za rohom. Dobre. Ale ty poslúchaj Caseyho, jasné? Hej. Platí? Ideme skladať stromčeky. Ideme. Tak, veľký muž, tu je tvoj prvý stromček. A daj ho na kopu k jedličkám. Pekne. Výborne. Super, ale tento je väčší. Tak, tu ho máš.
Držíš ho? Opatrně. Tu. To byla síla. Už jsem si myslel, že má ten strom zožerie. Můžeme to zopakovat? Nie. Hej, neporanil jsi si ruku? Nie. Možno? No. Dobré, na dnes stačilo. Poďme. Padáme. Keď ide auto 50 a je v ňom mucha, aj ona letí 50? To je skvelá otázka. Takú istú si položil Galileo. Prirodzene, vtedy nemali auta. A keď potom auto zabrzdí, mucha vrazí do okna a tresk? Máš pravdu, tresk. To je princíp relativity. Ale keď nemali auta, ako sa vedeli niekam dostať? No, mali kone, chodili peši a niektorí dokonca jazdili na ťavách. Na ťavách? Aha. Hej, poklad si celý. Mm-hmm. Povedala som ti, je to len škrabanec. Videla si, že keď je v aute mucha a to auto ide 50, tak... Čo? Aká mucha? Tá v aute. V akom? Vy ste samozrejme Maggie. On bol v aute. Nie, bavili sme sa o Galileovi a... Zdravím, som Casey. Zdravím. Určite si v poriadku. Mm-hmm. Je. Áno, je to len škrabanček. Bolo to, ako keby ma chceli zjesť vianočné stromčeky. A čo si robil? Fakt mi veľmi pomohol. Vykladali sme stromčeky. Však... Presne. Takže? Ty budeš Jordan. Musel som ísť až za roh, aby som zaparkoval. No, mami, Jordan, toto je pán Ryan. Konečne vás poznávam. Jordan, už dlho som sa tešil na stretnutie. Pekný podnik. Ryan Tanner. A vy ste? Priatelia ma volajú Casey. Teší ma. Fajn. Takže si si udral ruku, he? Tvoja mama mala veľký strach. Čo by, som v pohode. Už nevidím od hladu. Poradíte nám pekný podnik na večeru? Kúsok odtiaľ, to je skvelá talianská reštaurácia. Kto je hladný? Poď poklad. Dovi. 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 Sú super, čo? Sú. Práca miestneho majstra. Ten je môj najmilší. Jordan, poď už, všetci ťa čakáme. Idem. Vonku je hrozná zima. Viem. Dovi. A dobrú chuť. Tému zodpovednosti, chápeš? A na to sa ho spýtam. Ako sa po mandarínsky povie dovidenia na súde? Bolo od teba naozaj milé, že si nás všetkých pozval. Čo ti na to poviem? Moja mama vychovala gentlemana. To áno. Ďakujem. Myslím, že to dopadlo dobre. Stretnutie s Jordanom a všetko. Áno. Len mám dojem, že bol dnes akýsi tichý. Aha, no ale deti to zvládnu. A tvoja mama je skvelá. Je. Bavil som sa. Celý večer. Bolo to od teba milé. Ako vždy. Maggie, mám predčasné vianočné želanie. Chcem byť s tebou, koľko sa bude dať. To bolo dobré želanie, nie? Bolo. Dobrú noc, Tanner. Dobrú. Nevedela som, že niekoho máš. Nie, len ešte sme to nezverejnili.
Akože ja som verejnosť? Nie. Zlatko, mne to tak, môžeš povedať. Tak som to nemyslela, len neviem. Neviem, čo cítim, chápeš? Vlastne ani neviem, čo presne by som mala cítiť. Je to tak dávno. Ale Tanner vyzerá ako milý muž. Je fešák, sebavedomý a presne rozumie tvojmu svetu. Iste viem, je fakt super. Len ja neviem, je to ako s kolegom z jednej budovy. Vieš, možno je to len pohodlnosť. Neviem, možno som iba plachá. Hádam, nechceš prežiť zvyšok života sama. Musíš sa vrátiť do hry. Ty si sa po ockovom odchode nevrátila. Zlatko, to bolo iné. A v čom? Teraz sa nebavíme o mne. Ty si ešte stále môžeš nájsť lásku. Máš právo byť šťastná. Vieš, mami, budem k tebe celkom úprimná. Naozaj šťastná som bola posledný krát, keď som mala 13. Pamätám si to, ako keby to bolo včera. Boli sme pri jazere Tahoe a ja som dostala prvý bosk od chlapca, ktorý mi dal svoju rukavičku. Bola som naozaj šťastná. Spomínam si, čo som cítila v srdci a bolo to skutočné. A viem, že som si povedala, že toto je zrejme láska, možno ju cítiť presne takto. Vieš, že si dodnes pamätám jeho meno? Naozaj? Áno, naozaj, volal sa Kate. Kate? Áno. Neviem ani ako, ani prečo, ale pamätám. A na štedrý večer otec odišiel. A Randall odišiel pred 3 rokmi. Týždeň pred Vianocami. A ja mám deň čo deň dočinenie so smutnými ľuďmi, ktorým ich romantické predstavy vybuchli pred očami. Maggie, ale... A vieš čo? Počuj, mami, tu nejde len o mňa. Jasné, ide aj o Jordana. Nedovolím, aby prežil to, čo ja. Mne je fajn, vieš? Zvládnem to a nezvalím to na môjho chlapčeka. Druhýkrát už nie. Len by si sa nemala uzatvárať, nič viac nechcem. Si ešte mladá. A vždy si bola posadnutá rolovaním, či... Čo to vlastne je? A čo? Len mám systém, ktorý funguje, čo si si ty iste nevšimla. Netušila som, že si taká posadnutá poriadkom. Nie som ale takto sa nepokrčia, mami. Jasné. Nie som posadnutá. Bože, sú všetky mami stále smutné? Tvári sa, že nie je, ale ja viem, že je. A aký rozdiel je medzi naštvanou a utrápenou mamou? Bože, nemôžeš aspoň na Vianoce spraviť mamu šťastnou? Ustlal si si? Mhm. Fajn, ďakujem. S babkou dnes pôjdete von. Áno, ideme do múzea. Viem. Dobil si si telefón? Mhm. Mami? Hm? Kej si ma bude doučovať? Čože? Bavili ste sa o tom. Mám ťa. Dobré ránko, poklad. Dobré ráno, mami. Tu je káva. Ďakujem. Babi, Casey ma bude doučovať? Hej, teraz jedz. A chcel by si to? Vyzerá ako milý muž. Áno, páčil sa mi. Veľmi. Páči sa mu. Dobre, ale ja o ňom nič neviem. On i jeho žena sú pedagógovia, mali vo Vermonte školu a Jordanova učiteľka ho veľmi odporúča. Zrejme je aj zodpovedný. Ó, zrejme je aj zodpovedný. Môj syn s ním bol 10 minút sám a už sa zranil. Robíš z toho drámu. Jordan robil len to, čo deti robia. Áno, mami, prosím. Koľkokrát si dieťa žiada doučovanie? Vy ste sa proti mne sprisahali.
Dobre. Rozmyslím si to. Super. Nijaké super, jasné? Lebo si to rozmyslím. A tento riad nechám na vás, dobre? Hej. Ahoj. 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 Ďakujem, že si to sem dovliekol. No, to ty mi robíš láskavosť. Túto obludu nechcel nik iný, len ty. Pozri sa na to. Obludu? Nepočúvaj ho, si krásny a jedinečný. Rozprávame sa so stromami? To nie je dobré. Podržíš ho? Jasné, mám, volaj. Dobrý, tu Casey. Zdravím, Casey, tu je zas Maggie. Volám vám v lepšom čase. Ale iste v najlepšom. Počujete, chcem sa len ospravedlniť, že som vás vtedy večer vyplašil. To nič, už mu je dobré. Fajn, to rád počujem. Vlastne volám, či by sme si nenašli čas a neporozprávali sme sa o jeho doučovaní. Ale áno, určite. Kedy by sa vám to hodilo? Zajtra o 3:30? No, žiaľ, mne to cez deň nevychádza. Prepáčte. Aha, tak... A čo keby ste sa zastavili na večeru o 7:30? Varím ja. Fajn. Dobre, to by vlastne šlo. Ste si istý? Som, pravda, že veď o nič nejde. Dobre. Fajn, tak sa uvidíme. Pošlem vám adresu. Fajn, dovi. Ty si ju pozval na večeru? Hej, vieš, celý deň robí a v reštauráciách je hluk, tak jej navarím ja. Aha, tak jej priprav tie úžasné cestoviny. Aha, možno. A môžem prísť aj ja? Nie, nemôžeš. Myslel som si. Držíš ho? Držím. Fajn. Vďaka za pomoc. Za málo. Dobrý. Dobrý. Poďte ďalej. Ďakujem. Prepáčte mi ten neporiadok. Povedal by som, že to tak nie je vždy, ale bola by to lož. Cítite sa ako doma. Mám len niečo v rúre. Vonia to skvelo. No toto. Nemuseli ste si robiť také starosti. Aké starosti? Robím to tak vždy. Sadnite si. Vďaka. Rada krájate? Viem sa nožom prebojovať na dno misky z bufetu. Čo to bude? Pasta caponata. Špecialita mojej svokry. Ako ste na tom s korením? Prečo mám z tej otázky dojem, že ma testujete? Prosím, ochutnite. Ešte štipku korenie a je to. Štipku korenia. Je to fakt výborné. Ako sa podľa vás učia deti? Podľa mňa sa deti učia prirodzene. Sú príliš nezávislé, aby sa im hovorilo, čo majú robiť. Sadni si, nemrv sa, nauč sa násobilku. Je to nuda. Je. Vedia to deti, vieme to my. Ja učím skôr organicky. To sa mi páči. Mimochodom, nech robíte čokoľvek, funguje to, lebo Jordan stále špekuluje o nejakej muche v aute. Princíp relativity. Je to dobrý chlapec. To je. Bola by som rada, keby ste s ním začali čím skôr, aj cez vianočné prázdniny? Určite, ale pre nás to je najhektickejšie obdobie roka, takže keby ste súhlasili, smel by byť so mnou? Vydávať peniaze je ideálny spôsob, ako sa naučiť matematiku. Dobre, áno, to by šlo. Super. A čo vaša pani? Bude s ním robiť aj ona? Moja žena Amy pred 3 rokmi žiaľ zomrela. Mala rakovinu. Aha. Ale to ma veľmi mrzí. To nič. Život sa nevždy drží učebníc. Ale srdce sa zahojí všakže. Keby nie, dožili by sme sa najviac 13 rokov, či v akom veku sme mali prvýkrát zlomené srdce. Ale ideme ďalej. Máš telefón? Mám. Nabitý? Casey ma čaká. Fajn, choď. Mama po teba príde o 3:00. Platí? Dobre. Jordan? No? A buď dobrý. Prečo to vždy hovoríš?
Lebo keby som ti pred týmito ľuďmi teraz povedala, že ťa ľúbim, tak by si sa hambil. Babi. Oh, vedela som to. Billy! Dobrý. Ahoj, tak ako starky, si v pohode, čo? Si v dobrých rukách. Hej, si pripravený robiť? Som. Tak poďme na to. Tak fajn, si pripravený na prácu? Mm-hmm. Musím spraviť inventúru. Takže, potrebujem zistiť, koľko tu mám ozdôb. Zrátaj ozdoby v každej škatuli a potom ich počet vynásob počtom škatúľ a jednotlivých druhov. Je ti to jasné? Dobre. Super. Raz, dva, tri, štyri. Casey? No? Vie Boh čítať ľudské slova? To sú aké? No, ľudské slova. Ako modlitby? Nie, keby mu niekto napísal list, vedel by ho prečítať? Boh rozumie. Koľko? 27. Určite? 28. Veď preto. A keď sa mu píše, má tam byť Pán Boh, alebo vážený Boh, alebo... Vieš čo, podľa mňa si na to Boh nepotrpí. Boh musí dostávať kopu listov. To áno. Tu je 16 plus 28, takže 44. Výborne. A ako vie, že všetky prečítá a že sa niektoré nestratia? Skrátka to viem. O tom je viera. Asi hej. Tak. A teraz trojice. Rátaj trojice. Raz, dva, tri, štyri, päť. Prepáč, myslela som riadny obed, ale dnes sa mi veľmi nahustil rozvrh a o tretej musím vyzdvihnúť Jordana. Vďaka, Marta. Áno. Začal chodiť na doučovanie. Mm. Je to tak OK? Je všetko. Je to OK. Pokúšam sa nezožierať sa drobnosťami. Tak si sporím energiu na život, ktorý sa rozpadáva. No tak, život sa ti nerozpadne. Mm. Veď máš mňa. Mimochodom, zistila si, či má Charlie advokáta? Má. Určite? A vieš koho? Mám len meno, nič viac. Ryan. Tanner Ryan. Najal si Tannera? A to znamená čo? Spálenú zem. Ako si to mohol urobiť? Maggie, robím v právnickej firme, prijímam klientov. No tak, Tanner, nemusíš vziať úplne každého klienta. Vedel si, že jeho žena je moja priateľka. Budeš ju zastupovať? Oh, proti tebe. Viem, ako bojuješ. Dosiahneš, že sa budú nenávidieť a donekonečna tým budeš šermovať. A myslieť na fakturovateľné hodiny? Oh. Fakturovateľné hodiny? Tanner, veď to sú ľudia. Majú deti. Prepáč, žartoval som. Nevyšlo ti to. No tak, si najlepšia právnička, akú poznám, tak nechápem, prečo si zrazu sentimentálna. Spomeň si, koľko rozhodov si riešila. Nie je to nič osobné, je to len biznis. Tanner, sú to ľudia. Nie fakturovateľné hodiny. Niekedy túžim potom, aby som žila v takejto maličkej nádobke, v ktorej je bezpečne a ticho. Oh, ďakujem. Sú nádherné. Čo je napísané na tejto šťastné a veselé zo severného pólu? Tá sa podarila. Zbieram ju už roky. Fakt? Ale máte pravdu. Ako keby celý vesmír zamrzol v jednej guli. Prvá vec, ktorú som si kúpil, bola takáto guľa. Vážne? Mám ju dodnes. Naozaj? Áno. A je to niektorá z týchto? Nie, mám ju doma v škatuli. Je vzácna. Ďakujem vám. Za čo? Za Jordana. Viete, za pár dní ste s tým chlapcom spravili úžasné pokroky. Rozpráva mi o percentách. Je to dobrý chlapec. A vypituje sa ma na Galilea. Čo ja viem o Galileovi? Riešil príťažlivosť? Nie, tu riešil Newton. Vidíte? Vidíte, na toto potrebuje vás, nie mňa. Hej, nemám chuť vrátiť sa von. Alebo sa vráťme a spravme ešte pár stromčekov. Poď. Dobre.
Nemali byste chuť ísť so mnou na vianočnú prechádzku? Vianočnú prechádzku? Áno, organizujeme ju na hlavnej ulici, všetky obchody zavrú a ľudia sa prechádzajú. Rozdávame kakao a mušt a... Jordan ma tajne poprosil, aby som vás pozval. Mm-hmm. A to bolo? Áno, áno, to je celý on. Vždy dostane to, čo si zaumieni. Podľa mňa je to veľká zábava. Svetlá, vianočná hudba. Áno, len my z Vianoc nerobíme taký veľký cirkus. Lebo? Je to zložité. Dobre, he? No veď to nemusí byť vianočná prechádzka, môže to byť... chôdza. Chôdza. Bez koledovania? Bez koliet. Dobre, platí. Budem tam. A naučím vás o Galileovi. Super. Dúfala som, že to poviete. Mhm. Takže bol to otec vedy. To bol a ešte otec pozorovacej astronómie. Ďakujem. A fyziky? Galileo sa vyznal, čo? Áno, písal o matematike a technike, vynašiel termoskop a písal o vašej obľúbenej téme. Princípe relativity. Aha, o muche v aute. Mm-hmm. Vidíte, počúvala som. A ešte objavil satelity Jupitera a prstence Saturna. A písal o heliocentrickom vesmíre, čo znamená, že Zem obieha okolo Slnka a nenaopak. Je šialené, že som o tom nikdy nepočula. A na ďalšej hodine vám porozprávam, čo ja viem o Newtonovi. Aha, a ak sa smiem spýtať, vážený pane, čo som dlžná za tieto súkromné hodiny? Domáce jedlo. Ale to vážne? Ako zle varíte? Veľmi zle. Bože, nechcem, aby mi bolo zlé. Dosť! Nie je to také zlé. Aha, pozrite. Áno, je to pekné. Veľmi pekné. Takže vianočná prechádzka nebol taký hrozný nápad. Nie, nebol najhorší. Takže... Večera u vás? Áno. Ste statočný muž. Statočný muž, pán Cummins. Bože, mám to asi niekde tu. Tak tu určite nie. Naozaj toľko nevarím. Dovolíte? Vlastne nevarím vôbec. No, prosím, pán Vica. Aha, takže toto je nadusenie. Pán Vica je... dovolíte? Pardon, pardon. Takže toto je pán Vica. Vyzerajú úplne rovnako. Čím sa líšia? Ste otrasná. Lebo vy neviete, čím sa líšia. Viem, čím sa líšia. A tento cudzí objekt je, vážená pani, nôž. Viem, čo je nôž. Okej, potom to môžete nakrájať. Pravda, že iste. Pardon. Aha. Čo? Máte čas, môžeme jesť o týždeň. Keď neprestanete, nebudeme jesť vôbec. Mm-hmm. Nechajte to, ja to spravím. Viem krájať. Neviem, prečo práve právo. Asi to v tej chvíli vyzeralo ako dobrý nápad. Viete, chcela som veriť, že veci majú logiku a že zákony zabezpečujú... V živote aký taký poriadok, a že keď rozumiete zákonom, rozumiete aj ľudskej povahe. A ako sa vám to osvedčilo? Jasné, viem. Vďaka. Skrátka, počase sa už nedalo cúvnuť. Takže voilà, je zo mňa právnička. Super načasovanie. Jordan s mamou sú každú chvíľku doma. Fajn. Ale... Fíha. Len
len sa pozrite. Pozrite sa, čo som vytvorila. Totiž pozrite, čo som vás videla tvoriť. Ale smotanu zlížem ja. Zlížte. Kuchyňa, zoznám sa, tvoje prvé pečené kura. Ste úžasný. Ahojte, sme doma. Ahoj, drobec. Aké bolo kino? Kto to upiekol? Tvoja mama. No, trošku ste mi pri tom pomohli. Hej, poď sem. Fíha. Tak fajn. Môžeme? Môžeme. A tu je nazad 30 centov. A váš účet, to je spolu 30. Ďakujem. Ahoj, ťažko drieš, veľký muž? Áno, šéf. Super, paráda. Myslím, že mám ideálny darček pre vašu svokru. Ó, výborne. Áno, je tu. To sa bude určite páčiť. Určite sa jej bude páčiť. Ó, skvelé. A chcela by som to zabaliť do červenej škatule. Darčekové balenia sú tamto. Poďte. Ó, je to nádherné. Áno, veď som vám hovoril. Ahoj. Ó! Mami, bez objatí. Ó, jasné, prepáč. Ani to nie. Dobre, už to nespravím. Počuj, babka je v aute. Stretneme sa tam? Fajn. O, bunda je tam. Ďakujem. Tak zatiaľ, kamoš. Maj sa. Hej. Zdravím. Ako mu to šlo? Ide mu to skvelé. Percentá ráta z hlavy a fakt si verí. Čože? Áno. Oh, ďakujem. Neviem, ako vám poďakovať. Okej, porozprávame sa neskôr. Hej, len... Možno... Trochu riskujem, ale napadlo mi, či by ste náhodou nemali... záujem... Poznám jedno krásne miesto. Tak či by ste... Nechceli ísť... Na rande? Áno, rande. Nakoniec by som to bol vyslovil. Tak máte v piatok voľno? V piatok... O... V piatok mám firemný vianočný večierok. Rada by som sa vyparila, ale nemôžem. Dobre, tak štvrtok? Vo štvrtok mám rande. Totiž ide o muža, ktorý má bistro a má strašne nabitý diár, ale dal môjmu synovi prácu a tak mi napadlo, že hádam... Niekto je protivný, čo? Protivný, čože? Mne pripadá skôr hravý. Hravý? Áno. Takže vo štvrtok o 7? Super. Výborne. Prídem po vás. Dobre. Platí. Ja ešte... Ďakujem. Za málo. Amy milovala Vianoce. Najmä mala rada prípravu stromčeka. Zdobila ho rok čo rok, ale jej stav sa veľmi zhoršil, rakovina sa rozšírila. Tak sme sa rozhodli predať školu a presťahovať sa sem. Boli sme pripravení bojovať a ona bojovala a bojovala, ale človek niekedy prehrá. To mi je ľúto. Spočiatku to bolo každý jeden deň. Občas som nevedel ani dýchať. Až napokon... Poznáš to príslovie? Život je rieka a odnesie ťa do budúcnosti, či to chceš, alebo nie. Jedného dňa sa obzrieš a zistíš, že prešli roky, že prúd ťa odniesol ďalej. Že slnko stále svieti a tak vykročíš. Vykročil si. Takže to bol môj príbeh a teraz som tu. Vďaka, že si sa oň podelil so mnou. A vďaka, že si ma vzal na toto miesto, lebo je naozaj nádherné. Je, je.
Majitelia každý rok vymyslia niečo iné a za každým urobia dojem. Tie modré svetlá sú nádherné. Aj toto. A ten oheň. Smiem tu ostať. Počuješ to? Čo presne? Praskot. Vek dreva sa dá určiť podľa toho, ako praská. Čože? Naozaj, počúvaj. Teraz. Počula som. O, prepáč. To nič. Mala som si ho dať na ticho. Toto musím vziať. Jasné, samozrejme. Tanner? Odmietol som ho. Manžela tvojej priateľky. Lorín? Povedal som Charliemu, že si musí nájsť iného. Vďaka, Tanner. Ďakujem. Vlastne som mu poradil, aby si vzal čas na rozmyslenie. Aby sa do ničoho nehnal. A dal tomu manželstvu ešte šancu. Neviem, čo na to povedať. Totiž, čo ťa prinútilo... To ty. Maggie, ty aj... Ja. Sme to jediné, na čom mi záleží. Tanner, zavolám ti neskôr, dobre? Fajn. Spamätala som sa z rozvodu a keď som dúfala, že som konečne opäť našla rovnováhu a že môj život bude v poriadku, tak priletí ďalšia lopta a som zase... Maggie, počúvaš ma vôbec? Isté, isté, pravda, že počúvam. Tak čo mám robiť? Charles vraví, že sa chce vrátiť, že chce dať nášmu manželstvu ešte šancu. Mám mu veriť? Mám ho prijať? Pripadám si... Viem, čo to je. Neviem, či môžem veriť svojmu úsudku. Ale ja neviem. Fakt si mi pomohla. Pozri, hovorím len to, že... Si môžeme sadnúť a dať všetky tieto fakty na papier, ale čo nám to prezradí? Povie nám to, že život je jedna neovládateľná, obrovská hojdačka. A naše najdôležitejšie životné rozhodnutia, tie vôbec nie sú založené na faktoch. Riadíme sa medzerami medzi faktami, rozumieš mi? A pudmi a vierou. Moja najlepšia právnická rada vôbec nie je právnická. Čo ti vraví tvoje srdce? Či lepšie... Máš ešte guráš vrátiť sa späť na tú hojdačku? Ahoj. Ahoj. A len som sa ti chcela poďakovať. Asi som podcenila tvoju... Ľudskosť? Áno, asi. Au! Dobrá správa je, že svojmu manželstvu ešte chcú dať šancu. Teším sa s nimi. Obchodu to nepomohlo, ale... ty. Navyše, pre teba pohnem aj horou. Stačí povedať. Fakt si cením, čo si spravil. Ale musím sa vrátiť do hrozne dôležitej telekonferencie. Vyzdvihnem ťa o 5:00? Vieš, keďže večierok je vo firme, čo keby sme sa stretli tu? Budem tam s tebou. A chystá sa aj prekvapenie. Dnes máme veľký večer. Aké prekvapenie? Veď uvidíš. O 5:00 u teba. Dobre. Ránko, Billy. Krásne ráno, čo? No, ďakujem. Bože, pridaj aspoň 15 stupňov, teplý ostromný vzduch a potom bude krásne ráno. Vieš čo, dám ti radu. Zima neexistuje, je len nedostatočné oblečenie. Budem to mať na pamäti, Casey. Tak, aký bol večer? Veľké rande? Nemienim ti rozprávať o svojom súkromí. Ani nemusíš. Máš to napísané na tvári. Smiem niečo úprimne poznamenať? Takého to ťa nepoznám. Vieš,
Niečo na nej je. Hej, videl som, ako sa na seba dívate. Ale myslíš, že už si pripravený? Pripravený na čo? No tak, človeče, vieš, čo myslím? Toto tu? Vieš, sú to 3 roky. Na Emi síce nikdy nezabudnem, ale myslím, že som. Nedokážem ti povedať, ako na to. Ale je v tvojom záujme chytiť sa budúcnosti a nechať minulosť za sebou. Viem. Vieš. Viem. Rád vás tu vidím. Prepáčte, že si požičiam túto nádhernú ženu. Pardon, páni. Hej, čo sa deje? Môj šéf asi o minútku povie ten istý právnický vtip, ktorý vraví každý rok. Ale potom oznámi, že zo mňa idú urobiť partnera tejto firmy. Čože? Tanner, blahoželám. To je fakt neskutočné. Je, je. Pravda, že je to veľká vec, ale... Prepáčte, dámy a páni, pardon. V mene ďalších partnerov sa vám chcem poďakovať, že ste sem dnes prišli. Viem, že by ste radšej boli so svojimi rodinami, ale je čas na vtip. Tak ešte minútku. Áno, no tak. Buď pri mne, Maggie. Stanem sa partnerom tejto firmy, ale chcem byť najmä tvojim partnerom. Veď na čo je úspech, keď sa o nemáš s kým podeliť? A my dvaja patríme k sebe. Obaja to vieme, tak nech je to oficiálne. Keď, vieš, valí sa to na mňa, ako si rýchlo. Život sa valí rýchlo, ale keď vieš, že je to správne, urob to. Pozri sa. Dve letenky do Talianska, prvou triedou. Odchádzame o týždeň, len my dvaja. Nový rok privítame spolu. Začiatok nášho nového začiatku. Tanner, kdeže si? Tak poď. Oho, Tanner. Poď sem, Tanner, vidí sem. Poď sem. Tanner. No tak. Tanner, Ryan, dámy a páni. Tanner. Veľmi pekne ďakujem, ďakujem. Ideš na to. Som rád, že som tu. Srdečná vďaka. To dáš. Vďaka, šéf. Hlapnime si. Marta. Áno. Prosím, zariadi, že by to Tanner určite dostal. Jasné, určite. Prosím, privítajme nového partnera. Ďakujem vám. Ďakujem vám. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. Nosím tvoje srdce. Nosím ho v mojom srdci. Šťastná, veselá Amy. Viem, že by si to chcela tiež. Prosím. Ahoj. Poznáš pieseň 12 dní Vianoc? No, áno, pravda, že. Prečo? A vedela si, že keď zrátaš dary zo všetkých veršov, tak dostaneš 364, čo je presne počet dní v roku bez Vianoc? Pán učiteľ mi ide dať ďalšiu lekciu. Nie, len ti chcem povedať, že zajtra by som ťa rád videl. To by sa mi páčilo. Mm.
Ahoj, kamoško. Ahoj. Mám pre teba prekvapenie. Je to dnes večer. A možno by ťa zaujímalo, že s nami pôjde aj tvoj kamarát Casey. Naozaj? Mhm. Áno. Tu máš. Obuj sa, stretneme sa dole, dobre? Jasné. Fajn. Jordan, drž sa pri nás, dobre? Neboj sa, dáme na ňo pozor. Pozri sa, s kým sa rozpráva. Ako mi to mohlo ujsť? Už pár minút z nej nespúšťa zrak. A čo ak raní jeho city? No, ak to nevyskúšaš, tak to nezistíš. Skús to. Hm? Do Vianoc sú 2 dni. Maggie, asi som sa do teba zamiloval. Ale ja nemôžem. Čo sa deje, Maggie? No tak. To tie Vianoce. Maggie, čo to znamená? To mi nestačí. Maggie. Skvelé. Dobre. Poviem ti to. Keď som mala 13, bola som s našimi pri jazere Tahoe. Boli Vianoce. A bolo tam krásne. Boli to pre mňa tie najkrajšie, najšťastnejšie dni. Pamätám si sneh a v tom z ničoho nič. Od nás odišiel otec. Len tak nás opustil. Moju mamu to zlomilo. Maggie, ale to bolo dávno. A zopakovalo sa to s Jordanovým otcom. Na Vianoce. Odišiel od nás. A ja si každý rok pripomeniem, aké nebezpečné je pre mňa poddať sa nádeji. Maggie, ale nemôžeš večne žiť v minulosti. Vidíš toho malého chlapca? On je môj svet. A nedovolím, aby mu ešte raz niečo ublížilo. Maggie, na Vianoce sa stávajú zázraky. Ale nie mne. Maggie, prosím, Jordan, no tak. Jordan, poklad. Poď. Milý Bože, už sú skoro Vianoce. Prosím, nech je mama opäť šťastná. Mohol by si zariadiť, aby ju Casey spravil šťastnou? Čo znamená byť otcom? Môže byť otcom hocikto? Nemusí mať deti? Prosím, Bože, počuješ ma? Ahoj, Spachtoš. Čau, Billy. Ako vždy? Ó, nie, som v pohode. Ah.
Hej, zem volá Caseyho. Počuj, Billy, smiem ťa poprosiť o láskavosť. Niečo teraz mám. Mohol by si chvíľku postrážiť bistro? Hej, Casey! Jasné, vďaka. Jasné. Potom ti to poviem. Šťastné Vianoce od jazera Tahoe. Vie Casey, že si mu uplietla šál? Nie, bože, veď je to vianočný dar. A pôjdeme s ním aj na ďalšiu výpravu? To neviem, pochybujem. Ale budem u ňoho ešte pracovať. Poklad, onedlho sa vrátiš do školy. Len roznesieme darčeky. Nechcem ísť do školy. No tak. Poďme za Caseym, dobre? Dobrý deň. Vítajte. Hej, ďakujem. Čo je to? Babka ti uplietla šál. Jordan! A je po prekvapení. Ďakujem. Ale čo, Jordan, môj hlavný asistent. Vítaj. Maggie mi nepovedala, čo sa medzi vami včera stalo. A naozaj to nie je moja vec. To nevadí. Len jej odkážte, že na ňu myslím. Ja viem. Super. A ja mám pre vás pár vecí. To ste nemuseli. Nie. Hej, kamoš! Toto je pre teba a pre vašu rodinu, ale... Nepoviem ti, čo v tom je a s otvorením musíš vydržať až do Vianoc. No tak. Ste milý muž, Casey. Šťastné a veselé. Šťastné aj vám, Terry. Jordan, zlato, musíme ísť, lebo som zaparkovala veľmi zle. Počuj, Casey. Áno? Kuriér je človek, stroj, alebo čo vlastne? Kuriér? Áno, lebo toto treba doručiť. Fajn, vieš... Nie je tu adresa, pre koho to je? Pre Boha. Myslíš si, že Boha naštve zlý pravopis? Nie. Pochybujem, že by ho to trápilo. Dobre. Fajn, už musím ísť. Maj sa. Poď poklad. Majte sa. Maggie, bez živého stromčeka to vyzerá smiešne. Mami, vieš, koľko domov každý rok zhorí vďaka vianočným stromčekom? Iba keď sú ľudia leniví zahasiť sviečky. Toto vyzerá hlúpo. Babka povedala, že pootvárame darčeky, lebo je štedrý deň. Tak áno. Môžeš rozbaliť jeden. Otvorím ten od Caseyho. Až po večeri, prosím. Neviem, čo sa ti preháňa hlavou, ale toto ťa povzbudí. Vďaka, človek. Casey, šťastné a veselé. Hej. Táto sezóna nám fakt vyšla. Predali sme kakao a všetky stromčeky sú preč až na tú metlu, čo si vzal ty. Hej, vôbec to nebola metla. Vieš, čo nenávidím? Keď je po novom roku a všetky stromčeky skončia na kope na chodníku. A ja si poviem, hej, veď to sú moje deti.
Večer prídeš však. Pozývame teba aj tvoju kyslú tvár. Ale ja... Hej, May toho navarila pre celú armádu. Bude to pikantné bravčové? Veď je to tradícia. Dobre. Dobre, budem tam. Si môj človek. Ale najprv musím niečo urobiť. Fajn. Ale keď sa neukážeš do pol deviatej, to pikantné bravčové zjem sám. Tak, chlapče, do toho. Hej, čo to je? Casey vedel, že sa mi to páči. Ach, Jordan, to je krásne. Naozaj. To je milé. Ukáž, čo je v tomto. Ó, sú fakt roztomilé. Dokonca vedel moju veľkosť. A pozná aj tvoj vkus. Musím si ich vyskúšať. Zlatko, otvor si svoj. Isté, ale ktorý to je? Pozrime sa. Tento poklad? Tento? Fajn. Ale jaký si ťažký. Dobre. Bože, mami. Tam sme bývali. To je Tahoe. Ako to mohol vedieť? Spomenula som mu to. Zbiera ich, je fakt milý. No, to bolo od Caseyho veľmi milé. Čo ti je, Zlatko? Chcem, aby tu bol aj Casey. Hej, hej, počkaj. Jordan. Maggie. Daj mu trochu času. Zlatko? Ahoj. Práve ti tu nechali obálku. Začula som zvonček, ležala na prahu. Nechal ju tam Casey. Je to list. Napísal ho Jordan. Milý Bože, ako vzniká sneh? Vieš čítať ľudské slová? Naozaj sú stromčeky špinavé? Sú všetky mami stále smutné? A aký je rozdiel medzi naštvanou a utrápenou? Čo znamená byť otcom? Môže byť otcom hocikto? Aj keď nemá deti? Sú skoro Vianoce. Prosím, daj, aby bola mama zas šťastná. Nevidíš, že s Caseym je šťastná? Kedy to tu nechal? Teraz, preto som prišla. Hneď sa vrátim. Maggie! Maggie? Chcel mi povedať, aby som bola statočná. Ako to, že som to pochopila zle? Chápeš? Pokúšam sa chrániť ho, ale pritom celý ten čas... On chcel chrániť teba. Áno. A mám pre teba ešte niečo. Prestaň už s tými darmi.
Čo je? Je fakt krásne zabalený, páči sa mi. Čo? Maggie bude vždy ľúbiť Kejda. Nie, nebola som pripravená. Zavri oči a dôveruj mi. Dobre. Ty si Kate? Prečo si mi to nepovedal? Nevedel som to. Až do včera. Pane Bože. Neverím. Ja tomu neverím. Ale... Čo si si spravil s menom? Zmenil si si ho? Nie. Nie, stále. Som Kate Cummins. Ale na strednej ma začali volať Casey a už mi to prischlo. Vieš, koľko rokov túžil tento chlapec byť s týmto nádherným dievčaťom? Áno, viem. Ale ani za milión rokov by mi nebolo napadlo, že sa ešte niekedy uvidíme. Pamätáš si snehových anielov? Pamätám si všetko. Takže veríš na vianočné zázraky? Áno. Dostal si ma. Áno, verím. Tak veľmi som sa v tom mýlila. Áno. Vieš, Vianoce sú presne ten čas, keď sa dejú zázraky. Počkaj. Čo je? Len... Prišlo mi ľúto Jordana. Vieš, celý život som sa pokúšala to dieťa chrániť. Mala som strach, že sa sklame. A sklamala som ho ja. Ale tieto Vianoce to nechcem zopakovať. Na čo teraz myslíš? Mohol by si zavolať Billymu? Billymu? Áno. Chcem mu dať stromček. Dobre. Dobre. Poďalej. Ešte spí. Neverím, že si nejaký zohnal. Možno je to ten posledný stromček v celom meste a je krásny. V Bystre sme vyprázdnili všetky škatule s ozdobami. Zvládnete to sami dvaja? Musím sa vrátiť k deťom, než sa zobudia. Iste. Ďakujeme. Ďakujem, Billy. Za málo. A vám dvom šťastné a veselé. Šťastné a veselé. Maj sa. Najkrajšie Vianoce na svete. Tak ja myslím, že už to je. Máš svetla? Áno, mám. Pripravený? Áno. Raz, dva, tri. Je nádherný. Je. Až na toto? Počkaj. Šťastné a veselé. Šťastné a veselé. Čo? My máme stromček? Vianočný stromček? Šťastné a veselé poklad. Aj Caseyho? Zdá sa, že Boh splnil, čo si mu napísal. To je nádherný pohľad. Šťastné a veselé, mami. Šťastné a veselé. Šťastné a veselé, teda. Vidíš ten stromček? Vidím. Viem, ako sa sem dostal. To musel byť zázrak. Počkaj, až sa dozvieš zvyšok. Musím si to odfotiť. Jordan, chod do stredu. Ale poď. Dobre. Nehýbať sa. Pripravený. Ideme. Šťastné a veselé. Nebola som pripravená. Ešte raz. Dobre, tak ešte raz. Obrovské. Radujte sa viac. Šťastné a
veselé!